V rámci návštevy mesta Holíč veľvyslanec Ruskej federácie v Slovenskej republike Alexej Leonidovič Fedotov zavítal aj na meský cintorín. Spolu s predstaviteľmi mesta za prítomnosti Jereja Jakuba Jacečka si položením vencov u náhrobku Nikitu Sergejeviča Lunina uctili pamiatku tohto dôstojníka kutuzovej armády. Tento iba 16-ročný poručík ruského gardového jazdestva bol po porážke rusko-rakúskych vojsk Napoleonom u Slavkova v roku 1805 ako jeden zo zranených dopravený spolu s armádou do Holíča. I napriek snahám a starostlivosti 1. januára 1806 svojim zraneniam podľahol a bol pochovaný na Holíckom cintoríne. Na mieste jeho posledného odpočinku stojí náhrobok – ktorý je ojedinelou a mimoriadnou pamiatkou na obdobie napoleonských vojen nielen v oblasti Záhoria, ale i v rámci Slovenska. To sa týka tohto pomníka, je už dosť nešťastne obkolesený ostatnými pomníkami, ale dobre vieme, že ten systém pochovávania v minulosti bol trošku taký chaotický. Hen tam už sme sa snažili urobiť trošku v tom poriadok, aj keď nie, nie vždy to dobre ide. Pomník vyžaduje nevyhnutnú renováciu. V snahe o jeho obnovu sa mesto Holíč pokúsi získať potrebné financie aj zo zdrojov mimo vlastného rozpočtu. S jeho excelenciou, pánom veľvyslancom, sme sa dohodli, že dáme spoločne, mesto dá žiadosť opäť na ministerstvo kultúry s požiadavkou o grant, no a vytvoríme spoločný tlak na to, aby sme boli úspešní. Zatiaľ si myslím, že aj nejaký ten grož by sme mohli získať na opravu a revitalizáciu tohto pomníka. No a myslím si, že nielen okrem toho tlaku, ktorým veľvyslanectvo, ktorý veľvyslanectvo vykoná, že tam bude určite možnosť aj nejakého, nazvime to, spolufinancovania na opravu tohto pomníka.